Priatelia, vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu V pozadí úspechu. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi peknom projekte, charitatívnom behu Šnúrka 24. No a ja už vítam organizátorku tohto behu, doktorku Katku Belicovú. Vítaj. Ahoj, ďakujeme veľmi pekne za pozvanie do vášho štúdia a tešíme sa, že máme príležitosť trošku predstaviť tento zaujímavý projekt, ktorý vznikol v podstate na myšlienkach, ktoré už na Slovensku trošku máme. Jednalo sa vlastne o náš vzor. Lanovka je podujatie, ktoré sa vlastne organizuje už roky v Bratislave aj na podporu vlastne onkologických pacientov. Takže to bol nejaký prvý nápad, že OK, poďme spraviť niečo pre deti neonkologické. A vzhľadom na to, že sme sami účastníci, absolventi podujatí, ako je Štefánik Trail alebo Tatier k Dunaju, napadlo nás, že je príjemnejšia logistika pre pretekárov a pre organizátorov z jedného miesta, ako to putovanie krížom Slovenska. Tak sme si vybrali Donovaly, ktoré sú nám blízke, srdcu blízke. Máme tam parádne zázemie a ideme na to. Mm. No, ty si vlastne už všetko zhrnula do jednej odpovede, inak. Tak, to bolo intro. ideme ďalej do tých detailov, verím. Áno. No, takže je to teda beh, bude tá trať smerom do kopca a potom zase z kopca. Prečo ste sa takto rozhodli? Myslíme si, že tá atraktivita priestoru v Nízkych Tatrách a vo Fatren, teda konkrétne na tých Donovaloch, je naozaj vec, ktorú by sme chceli predstaviť. A ten beh vlastne do kopca môže byť vlastne chôdzou, môže byť kráčaním. A je teda možnosť v podstate pre každého účastníka vybrať si techniku, vybrať si rýchlosť, ktorá je primeraná jeho kondícii. A veľmi radi privítame aj skúsených a technických bežcov a veľmi radi privítame aj amatérskú verejnosť, ktorá chce podporiť túto skvelú myšlienku. Takže projekt Šnúrka sme rozdelili vlastne do troch kategórií a tým pádom dáme možnosť naozaj tej širokej verejnosti, aby jednak si vychutnala ten zážitok byť súčasťou tohto projektu a jednak vlastne si vychutnala tie Donovaly samotné, ktoré máme radi a veríme, že teda nájdeme tam to zázemie, ktoré bude vyhovať pretekárom. Koľko ľudí očakávate? Sme skromní, je to taký výnimočný rok. V podstate tohto roku aj všetci organizátori rôznych podujatí na Slovensku trošku tápame. Tie počty na podujatiach klesli napriek tomu, že sme si mysleli, že potom vlastne korona období, keď nebudeme môcť sa vlastne porovnávať. Tí ľudia prídu na podujatia a budú sa veľmi radi porovnávať. Trošku to kolíše. Takže aj organizátori tradičných podujatí vlastne majú problém naplniť si tie svoje klasické stavy. Takže pri skromnosti budeme radi, keď sa nám prihlási aspoň 7 tímov. V podstate tie týmy sú konfigurované od 6 do 10 pretekárov. Máme už aktuálne prihlásených 3 jednotlivcov, ktorí chcú teda behať 24-ku sami. A máme vlastne ponuku na 1. septembra pre tých ľudí, ktorí netrúfajú si ísť tú 24-ku, či v týme, alebo ako jednotlivci. Prísť iba podporiť vlastne myšlienkou, jednotlivým výbehom, vychodením toho kopca ťažkého. Na toto podujatie by sme radi privítali aspoň 30 bežcov. Takže sú nejaké skromné odhady a veríme, že hlavne zakladáme tradíciu, ktorej vizibilita bude výrazná vďaka vlastne podpore našich partnerov. Aké je posolstvo tohto behu? Lebo niečo si už načrtla, tak môžeš o tom povedať viac. Active Planet Outdoor Centrum je predajňa, je športové centrum, je požičovňa a v podstate viac ako 15 rokov sa venujeme organizácii rôznych podujatí, ktoré boli väčšinou určené vlastne pre aktívnych športovcov. Pred 9 rokmi sme vytvorili vlastne projekt, ktorý sa volá Mikulášsky charitatívny beh. Je to najstarší beh na Slovensku. A je naozaj veľmi symbolický v Banskej Bystrici. Teda vidíte behať 100 Mikulášov od Európa Shopping Centra s cieľom vlastne podporiť rôzne charitatívne organizácie, charitatívne projekty a pacientov. A s dievčatami z Neonky sme vlastne vytvorili niekoľko ročníkov a napadlo nás, že v podstate je celkom fajn robiť all round, čiže celoročne. A tak vznikol vlastne projekt Šnúrky na Donovaloch, kde by sme každý rok chceli podporiť inú diagnózu a vlastne preniesť teda informáciu o tom, ako ťažko sa lieči na verejnosť spôsobom takým, ako to my dokážeme, čiže cez ten šport. Doktorky, ktoré budeme mať v druhej časti podcastu, povedia o tom viac, ale koho teda budeme podporovať tento rok? Tohto roku sme si vlastne vybrali komunitu detí, ktoré majú poruchy príjmu potravy, čiže sú tam 3 P-čka.
a chceli by sme vlastne zabezpečiť výnosom z tohto podujatia poradcov, psychológov, dietológov, ktorí vlastne budú sa detičkám po ich prepustení z psychiatrických ambulancií, liečební venovať dosť dôsledne na to, aby sa vlastne vrátili do normálneho života. A vzhľadom na to, že teda túto časť terapie neprepláca zatiaľ zdravotná poisťovňa, chceme na to upozorniť a boli by sme teda radi, keby sme vyspírali prostriedky práve na takých profesionálov, ktorí sa teda týmto deťom budú venovať. Priestor, ako sme si spomenuli, je veľmi náročný. O to viac si myslím, že môže byť výzvou, ktorú vieme všetci prijať, takže hashtag zapálené lítka je naozaj na mieste. A bude to 430 výškových metrov a bude to zhruba 4 kilometre. Takže boli by sme radi, aby vlastne naši silní partneri pretavili podporu toho podujatia práve do tých podporených kilometrov, či už výškových alebo diaľkových, a tak vlastne vyjadrili podporu terapeutickému zámeru lekárov, ktorí sa snažia deti vrátiť do normálneho života. Uh-huh. Ty pôjdeš behať tiež? Áno, my máme samozrejme zaregistrovaný až prvý tím, takže okrem toho, že budeme aktívne organizovať, budeme veľmi radi ako prvý tím. Veríme, že vlajkovou loďou, a aktuálne už máme prisľúbené tichú účasť niektorých tímov, zatiaľ nebudeme teda prezentovať a veríme, že naozaj sa ocitnú aj na štartovke celkom zvučné mena známych tímov zo Slovenska, a týmto by sme radi vyzvali vlastne všetkých, ktorí chodia Štefánik Trail alebo chodia o Tatier k Znaju, aby možno pozbírali síly a odvahu a prišli aj k nám na Dunavali. Ty si človek, ktorý miluje šport, ktorý má k tomu veľký vzťah, tak ako a aké to je budovať ten vzťah? Čo je najdôležitejšie začať šport, alebo čo je najdôležitejšie, aby človek začal športovať a aby sa v tom udržoval? Za mňa je veľká vďaka patrí rodičom a myslím si, že asi tá filozofia, že rodičia sú tí lídri vo výchove detí vo čomkoľvek, je nemená nejaká floskula. Takže ďakujem mojim rodičom, ktorí ma priviedli k zjazdovému lyžovaniu, nášmu milovanému, a vlastne od toho sa rozvíjal môj vzťah k športom. Postupne sa vlastne pridali aktivity v zmysle organizátorstva. Takže okrem zjazdového lyžovania to bol ski alpinizmus v mojom živote, ktorý ma v podstate sprevádza už viac ako 30 rokov. A bolo to teda organizovanie športových podujatí hlavne v ski alpinizme. A vzhľadom na to, že teda už sme mali nejaké skúsenosti, mali sme skvelé zázemie v niektorých územiach Slovenska, otvorili sme vlastne duatlony, otvorili sme dokonca fantastický triatlon, ktorý má za sebou už 8. ročník, medzinárodný extrémny triatlon, triatlon ATA, ktorý sa odohrával práve tento víkend. A myslím si, že je veľmi dôležité pre každého lekára, aby promoval šport a aktívny pohyb, lebo to je to, čo je dôležité pre udržiavanie psychickej, duševnej pohody, je dôležité pre udržiavanie fyzickej kondície každého z nás. A vlastne tým pádom v podstate vieme podávať či fajn pracovné výkony, ale v prvom rade ten well-being a vlastne balans medzi prácou a voľným časom má naozaj ten rozmer, ktorý má mať, lebo v podstate pohyb je to, čo je tomu ľudskému telu veľmi blízke. Áno, už si to nejakým spôsobom načrtla, ale je predsa len šport práve tá najkrajšia cesta k tomu, aby človek bol šťastný? Pre nás ten šport je nielen o výkone, je o sociálnom elemente, a v podstate to chcem podčiarknuť, že sú samozrejme určité typy športovcov, ktorí sú absolútne výkonnostní a sú, by som povedala, že na športe závislí. Mali sme o tom vlastne nejaké medializácie v rámci športových konferencií, takže závislosť na športe, áno, existuje, nie je celkom zdravá, ale my skôr vlastne propagujeme a veľmi radi prezentujeme šport ako aktívnu formu pohybu, ktorá je teda telu vlastná a hlavne má aj ten rozmer sociálny. To znamená, že určite je to fantastická príležitosť zoznámiť sa s novými ľuďmi, zoznámiť sa s novými miestami, cestovať a mať vlastne otvorenú myseľ na veci, ktoré nás ako ľudí posúvajú ďalej v živote. Čiže vlastne týmto behom chcete spraviť takú tradíciu, aby toto bolo stále, aby ste takto pomáhali vlastne tým, ktorí to potrebujú, týmto športom. Ďakujem veľmi pekne za v podstate vyznačenie toho základného zámeru, ktorý máme. Naše podujatia naozaj majú veľkú tradíciu. Active Planet Outdoor Centrum je už teda na tom trhu organizátorov dlhé obdobie a veríme, že vlastne tohto roku zakladáme naozaj opäť novú a výnimočnú tradíciu, ktorá v
podstate v podujatí Šnúrka bude pokračovať, akurát cieľová skupina bude iná a tým pádom v podstate chceme pozvať všetkých, ktorí si myslia, že toto je dôležitá vec, aby tú vec podporili minimálne svojou účasťou v akejkoľvek forme, ktorá teda je možná. Aké to nestihnú tohto roku, čo myslím si, že naozaj netreba nejak špeciálne trénovať, určite vás všetkých čakáme budúci rok, čiže v roku 2023 na Šnúrke. No, no. Takže aj si zašportovať, aj pomôcť. Užiť si kamarátov, užiť si tú prírodu, užiť si vlastne prostredie, ktoré nám pomôže nabiť sa do bežných dní. Dobre, Katka, takže ja ti zatiaľ ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a v štúdiu už vítam dve šarmantné dámy, dve šarmantné doktorky. Ľudku Dolákovú, ahoj. Ahoj. A Mirku Barlogovú, ahoj. Čau, čau. Tak dve šarmantné pediatričky, ako sa dostali k behu, toto mi povedzte. No, stretli sme teda Katku a my sme teda pred troma rokmi založili na, pre naše detské oddelenie v nemocnici v Banskej Bystrici občianske združenie, ktoré sa zaoberá chorými detskými pacientami, ktorí boli u nás hospitalizovaní a volá sa Neonka. Tá skratka, to sme si tak ako dali dokopy, že je to pre neonkologicky choré deti, ktoré sú ale často veľmi, veľmi závažne choré, i keď tam nie je tá diagnóza rakoviny, ktorý je vždycky taký strašiak, ale aj naše deti, ktoré ležia na obyčajnom detskom oddelení, často trpia závažnými ochoreniami. Čiže my sme sa rozhodli ich podporiť, ich a hlavne ich rodiny, tak sme založili Neonku. Začali sme to nejak dávať dokopy, mali sme prvú akciu, dostali sme sa do rádia a v rádiu nás počula Katka. A Katka teda robí behy. Takže tak sa stala spojitosť medzi Neonkou a behmi. No a teda občianske združenie Neonka, teda je to združenie pre neonkologických pacientov a Neonka znamená vlastne je to rybička a v našom logu sú rybičky, ktoré vlastne sú symbolizujú vlastne nás štyri, lebo Neonku tvoria štyri baby, ten základ, štyri doktorky a dnes sme tu teda len dve. Aký máte vy vzťah k behaniu? Že prečo ste sa práve dostali k tomuto behu? Aký má toto súvis? Tak Katka je zanietený, extrémny športovec. Mm-hmm. A my teda beháme. Ja možno viac, Ľudka o trošku menej. O to zmení. ale teda sme športovo aktívne a ten beh nás spojil s Katkou. Mm-hmm. A pôjdete si dať aspoň jeden výbeh na tom behu na Donovalo? Určite. Pôjdete, aj viackrát. Výborné, to je skvelé. Ale poďme ešte k tej vašej práci. Čiže vy sa vlastne venujete deťom, ktoré sú choré, ktoré nemajú teda onkologické ochorenie. A ako vznikla vlastne táto myšlienka, že prečo sa tomuto idete venovať? No, ako sme boli na oddelení, tak sme sa opakovane stretávali so situáciami, kedy tým pacientom nechýbala ani tá zdravotná starostlivosť, ale chýbali napríklad lieky, ktoré nie sú uhrádzané zdravotnou poisťovňou a proste pokiaľ tie deti tam nemali tých rodičov alebo rodičia nemali peniaze, skôr ten prípad, tak proste tie deti boli bez tých liekov. Tak začalo to tým, že sme zozbierali pár peniazí, aby sme im mohli kúpiť tie lieky, normálne zobrať kartu, ísť do lekárne a kúpiť im to, aby to proste mali to, čo majú mať. Tak ako iné deti. A čo sú také najväčšie problémy, ktorým sa vy venujete? Problémy. No, sú to malé, možno pre niekoho malé problémy, pre niekoho vôbec tom problém nie je kúpiť obyčajný vitamín D alebo C-čko, doplnkovú liečbu pri rôznych ochoreniach. A teda tomu sa venujeme. A potom ono, tieto problémy sa ukážu na oddelení. Proste, keď sa stretávame s tými pacientmi, liečíme ich, diagnostikujeme rôzne ochorenia, teda nie len my, ale v spolupráci teda s našimi kolegyňami a kolegami na oddelení a potom odborníkmi, špecialistami, pod ktorými vlastne robíme. A tie samotné ochorenia, ktorým sa vy venujete, ktorým chcete pomôcť, ktoré deti vlastne majú, tak aké sú to ochorenia? Lebo spomínali sme, že je to
anorexia, bulímia možno, takže o tomto povedzte viac. Tak aj tento beh, čo plánujeme teraz robiť, má charitatívny zámer pomôcť, podporiť a poukázať na tú problematiku poruch príjmu potravy. Mm-hmm. My sa na oddelení stretávame často hlavne s dievčatami tak okolo 13 a 16 rokov, ktoré u nás k nám prídu v prvom rade dosť v zlom stave, podvýživené. Našou prvotnou úlohou na oddelení je vylúčiť, že sa nejedná o iné ochorenie, ale že sa jedná áno o duševné ochorenie, buď mentálnu anorexiu alebo bulímiu. A potom k nám prichádzajú dievčatá, ktoré sú tak podvýživené, že potrebujú normálne parenterálnu, to znamená dožili výživu, aby sa dali trocha dokopy, pretože úplne im chýbajú vitamíny, chýbajú im minerálne látky. A potrebujeme ich najprv takto podporiť a potom sa idú liečiť. Lebo ďalšia liečba prebieha teda na psychiatrických, detských psychiatrických oddeleniach. My urobíme taký základ a potom tá liečba pokračuje na oddeleniach psychiatrických, no a potom doma. A kde vzniká toto ochorenie? Kedy sú tie deti naozaj choré? Že kde je ten zárodok toho? Lebo predsa len anorexia napríklad je ochorenie, keď to dieťa alebo teda ten človek prestane jesť, ale kde to vznikne? Kde je taký ten prvý štartovací moment? No tých faktorov bude asi viac. Určite je to tam, kde sa aj všade hovorí, že je to genetika. A potom sú to a hlavne faktory vonkajšieho prostredia. To znamená to, ako tie dievčatá ovplyvňuje aj vonkajšie prostredie. Tak to, že niekto to má v géne napísané, že to bude mať, ešte neznamená, že tú chorobu bude mať, ale keď k tomu prispieje prostredie, iné faktory, tak sa to môže prejaviť. A aká je prevencia voči tomuto? Prevencia je asi edukácia vlastne spoločnosti. Že tieto ochorenia existujú. Jednak, že existujú, že netreba pred nimi zatvárať oči. To je asi jeden smer. A druhým smer je, čo vlastne robí aj občianske združenie Chudžiť. Vlastne edukuje o tom, že ženy a proste ale človek je krásny taký, aký je. Nemusí byť chudý, nemusí byť tučný. Nemáme to komentovať. Proste máme ho brať takého, aký je. A práve tieto poznámky a hodnotenie, hlavne to, ten tlak vonkajšieho prostredia na toho človeka, veľmi, veľmi na to pôsobí. Čiže treba k týmto ľuďom, alebo ku každému vlastne pristupovať s takým optimizmom, s takým nadšením, že teda každý človek má tú obrovskú cenu a toto je asi ten základ, aby sa predchádzalo takýmto ochoreniam. Áno, a toto je jedna z myšlienok aj občianskeho združenia Neonka. Priniesť na oddelenie trocha toho optimizmu, a vlastne takej viery, že môže to byť lepšie aj v našich nemocniciach a na Slovensku. Čiže je to aj naša úloha stimulovať ďalších lekárov, ktorí prídu na oddelenie a ukázať lekárom, rodičom, pacientom, že sa to dá. Spomínate si nejaký špeciálny alebo konkrétny príklad, ktorému ste pomohli a zanechalo to vo vás nejaký pekný dojem? No, toto musí povedať Ľudka, lebo toto je základ, prečo aj ďalšia vec, prečo občianske združenie Neonka vzniklo. Áno. No, mne sa chce potom vždycky plakať. Ale asi možno, kedy to začalo, bolo, keď sme mali takého polročného malého Róma, teda malého pacienta rómskeho etnika. A chceli sme mu pomôcť v zmysle, chceli sme, aby bol indikovaný na transplantáciu pečenie, ale jeho rodina bola takých horších sociálnych pomerov, ale veľmi sa snažili. Takže ako tam to začalo, tá snaha pomôcť im, a ono to vlastne spočívalo vo vybavení celej transplantácie. Odviezli sme ho tam, priviezli sme ho tam, komunikovali sme s rodičmi a hlavne sme tých rodičov podporili, kontrolovali a spolu aj so sociálnymi pracovníčkami sme vytvorili úplne skvelý tým. Funguje to, ten chlapec žije. Ale bolo treba obrovské množstvo námahy do toho dať, aby žil, ale žije. A už má 5 rokov. Čiže 4 roky už žije od transplantu.
to potom, áno, poslali ešte. Poslali sme teda našich pacientov do Nemecka a to oni fakt teda nevedeli po nemecky absolútne nič a musím povedať, že zvládli to. Čiže nemôže mi niekto tvrdiť, že sa to nedá, lebo keď to oni zvládli, tak si myslím, že to zvládne úplne každý. Fakt, super to zvládli. Hmm. Tak od toho sme sa odrazili a odvtedy vlastne fungujeme a ideme ďalej. A máte približne takú cifru nejakú, že koľko ľuďom ste dokázali pomôcť, alebo nepočítate to? No ja raz, tak my fungujeme 3 roky. A keď som to tak nejak porátala, tak myslím si, že asi 30 až 32 pacientom sme nejakým spôsobom pomohli. Ako nie je to veľké číslo, ale pre Neonku to znamená veľmi veľa, lebo my tých všetkých ľudí poznáme. Uh-huh. No a plus ešte samozrejme pomáhate ľuďom bežne v rámci tej vašej práce v nemocnici, alebo teda tam, kde ste, že? My sa s tými pacientami stretávame na oddelení a potom s nimi spolupracujeme, alebo teda pomáhame im, aj keď idú domov. Komunikujeme spolu, dostávame mnohokrát veľa pekných pozdravov, či už na Vianoce, alebo len tak, že teda vedia o nás a že sú radi, že sme. Mm. A vy ste také veľmi dobro vyžarujúce osoby a snívali ste o tom, už aj keď ste boli mladšie, povedzme, keď ste sa hlásili na medicínu, že budete práve takto pomáhať ešte, ja to tak beriem, že navyše vlastne. Žijete si ten sen? No ja som takto nad tým neuvažovala. Proste sa to deje a dialo sa to a nejak sme to tak zobrali, že ideme. No, ako o tom sme nesnívali ani jedna z nás podľa mňa, ale spojili sa správne osoby na správnom mieste, správny čas a občianske združenie je pod vlastne strechou Detskej fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici a tam pomáhame. A nie sme len 4, ale je to vlastne skoro celé detské oddelenie. Až sa mi naozaj nechce končiť, lebo s vami sa veľmi príjemne rozpráva a veľmi príjemne sa počúva to, o čom hovoríte a budeme teda držať palce, aby vám to stále vychádzalo, aby ste pomáhali čoraz viac a viac deťom a naozaj budeme pri vás aj takto možno v myšlienkach, aby sa darilo. Tak najbližšie na charitatívnom 24-hodinovom behu na Donovaloch. Tak. Čo uvidíme. Myslím, že veľmi pekne si to ukončila. No a ja teda ďakujem aj divákom a budeme sa tešiť pri ďalších, možno aj takýchto zaujímavých podcastoch. Tešíme sa, majte sa.